Vítajte, moje meno je Iveta Debnárová a v tomto krátkom videu vám ukážem, akým spôsobom si v Big House Center môžete zarábať úplne zadarmo, bez akýchkoľvek investícií. Tých možností je tu niekoľko. Prihlásila som sa teraz do svojej kancelárie a ukážem vám celý postup. V ľavom spodci je odkaz Surfing. Kliknem naň. A tu máte načať surfing. Kliknem. Hore prebieha časomiera. Musím počkať celých 30 sekúnd, kým tento čas prebehne a následne mi dá dve možnosti. Buď pokračovať v surfovaní, alebo sa vrátiť späť do kancelárie. Hneď tá časomiera prebehne, tak uvidíte. Sami. Tak, keby som klikla na zaščítať, tak ide nasledujúca reklama. Ja idem teraz späť do kancelárie, aby som vám mohla ukázať aj ostatné možnosti úplne zadarmo, ako si tu môžete niečo zarobiť. Ja klikám nazad. Ďalšou možnosťou je priloženie. V priložení máme možnosť stiahnuť si do počítača program, ktorý nám počas práce na internete na malom mieste zobrazuje kratučké reklamy. Táto reklama nás nebude nejakým spôsobom rušiť, netreba sa tam nikde preklikávať, tie odmeny cez tento druh zobrazovania je o niečo vyšší. Pokiaľ si aj vy chcete zadať cez Big House Center svoju reklamu, máte tiež túto možnosť. Je to dobrý spôsob, ako sa dostať na ruský trh. Veľmi dobrým spôsobom, ako si úplne zadarmo, bez akýchkoľvek investícií zarobiť v Big House Center, je pridávanie si ľudí na ako keby také sledovanie ľudí v rámci sociálnej siete v kontakte. Je to sociálna sieť, ktorú dosť používajú Rusi. Ja som tu mala viacero možností, ako si popridávať ľudí. Ja som to využila, pretože tu, keď sa vám niekto ponúka, akože môžete ho sledovať, tak kliknem na follow, hej. Mám možnosť pozrieť si profil dotyčnej osoby alebo rovno kliknem na subscribe a za 4 takéto pridania si ľudí na sledovanie v rámci sociálnej siete v kontakte sa mi pripíše 1 cent. Cez deň priebežne sa sem pozrite, či vám nedá možnosť popridávať si ďalších ľudí. A odklikajte všetko, čo vám to dá možnosti na tomto follow. Pod video vám napíšem link na sociálnu sieť v kontakte. Vy sa tam najprv samozrejme zaregistrujete, prihlásite sa do svojho účtu, súčasne si otvoríte Office na Big House Center a až vtedy vlastne si budete odklikávať toto follow, akože sledujete tých ľudí a odmena sa vám bude pripočítavať. Nezabudnite priebežne počas celého dňa občas pozrite, či tam nemáte ďalších ľudí možnosť si popridávať. Každý cent je dobrý, môže sa vám zísť, keď aj nie na aktiváciu vášho $1 Matrix, môžete tie peniaze použiť na aktiváciu niektorého z ľudí, ktorí sa cez váš referenčný link do Big House Center pripoja. Takisto aj vy máte možnosť si takúto reklamu kúpiť. Vidíte, že pridanie si 200 ľudí, to znamená, aby si vás 200 ľudí pridalo na tzv. Sledovanie v sociálnej sieti, by vás stálo $1. Hej? Čiže tu by ste napísali svoje meno, priezvisko, odkaz na svoju nástenku v sociálnej sieti v kontakte a
zo zárobku máte možnosť si aktivovať túto službu. Ďalšou možnosťou, ktorá je tu na úplne zadarmo, ako môžete začať zarábať, dáva vám možnosť za krátke sledovanie videa z YouTube mať pripísanú odmenu. Čiže kliknete na YouTube, zobrazí sa vám tu možnosť pozrieť si krátučko video, kliknem smatrieť a to mi píšu, že na to, aby sa mi odmena pripísala, potrebujem 30 sekúnd pozrieť si to video a následne potom sa ukáže miesto, kde bude treba kliknúť, aby mi tá odmena bola pripísaná. Tak ideme pozerať video. Kliknem. Tu sa začína odčítavať 30 sekúnd. Musím nechať dobehnúť ten čas 30 sekúnd. Čas prešiel, ukázalo sa mi tu zaščítať. Kliknem na zaščítať a tu mi už napísalo, že sa mi pripísala odmena. Keď chcem ísť ďalej, si pozrieť ďalšie videá, kliknem na toto červené nazad k spisku a kliknem na kabinet. Tu zase kliknem na YouTube a pokiaľ mám tam možnosť, môžem si pozrieť ďalšie video. Zase ďalšia odmena sa mi pripísala. Hej, tá odmena sa pripisuje mne už tuto do váš balans, nakoľko ja mám ja už som aj v Matrix za $1 a za $25. Pokiaľ nie ste v týchto Matrix ešte zaregistrovaní, nie ste zapojení teda v Matrix, tak sa vám suma bude pravdepodobne pripisovať do depozitárneho balansu a to z toho dôvodu, aby sa vám postupne načítavala suma, aby ste si mohli vlastne obsadiť miesto v $1 alebo v $25 Matrix. Okrem toho bude k dispozícii aj odmena za používanie Skype hromadného rozosielania správ, za príjem SMS a mnohého ďalšieho. Môže sa vám zdať, že ide o malý príjem, ale nepotreba dlho a v Big House Center budú mať reklamu aj veľké firmy. A uvedomte si, že v reklame sa vždy točili a aj točiť budú veľké peniaze. Navyše, ak si zoberiete, že máte odmenu až 10% zo zisku svojej štruktúry do hĺbky až 10. línie, tak skúste sa pozrieť do programy Milionár, ktorý vám práve teraz ukazujem obrázok z prezentácie, že o aké sumy vlastne pôjde. Keď by ste vy v prvej línii prihlásili iba 5 ľudí, v druhej línii mali iba 10, postupne je to tu zobrazené, hej, môžete si pozrieť toto video, dokopy do hĺbky 10. úrovne by išlo o počet 5115 ľudí, každý z nich by zarobil iba $2, tak dokopy ide o príjem $10 230, z čoho 10% je $1023, čo nie je malá čiastka navyše. A to neberieme do úvahy ešte zapojenie sa do Matrix $1, $25, $225 a $2025. Do $1 Matrix vám aktivujem pozíciu. Máte to úplne zadarmo. Tak využite tú šancu. Zavolajte svojich priateľov, známych, nech sa pridajú. Takisto budú mať zaktivovanú svoju pozíciu a môžu začať si zarábať v tom $1 Matrix na prechod do $25 Matrix, čiže zase nezaplatia nič z vlastných peňazí a v tom $25 neskôr $225, na ktorý tiež si tu zarobia, tam a nehovoriac už o
vlastne nasledí, ktorý je za $2025. Jednoducho tuto sa už točia veľké zárobky. Tak využite tú možnosť, máte možnosť jednak úplne bez akéhokoľvek vkladu si tu zarobiť sami tiež na prechod do štartu, alebo pokiaľ tam už ste, využite túto možnosť, využívajte všetky možnosti, ako sa vám tento príjem môže zvyšovať a tieto peniaze použite na aktiváciu ľudí, ktorí sa zaregistrujú cez váš referenčný link.